Takže nazdar ľudia, vítam vás z ďalšieho mojho videa a v dnešnom dieli by som vám chcel ukázať moju lekárničku prvej pomoci. Takže v prvom rade je to autolekárnička. Už mám asi mesiac, Milo to kúpil, lebo kupoval lekárničky do aut, lebo ich máme viac v rodine. A kúpil mi dve navyše, jednu, ktorá vydrží do nejakého 2022 a táto do nejakého 2018 roku. Takže kedysi som vo veste nenosil nič. Potom len nejaké klasické obväzy a také príklady, ktoré zostali z tých starých lekárničiek. Ale ako hovorím, tieto lekárničky sa vždy môžu zísť. Videl som už aj videa z Airsoftu, kde si rozrezal nohu, mal tam takúto ranu a nemal pri sebe, musel si to páskou. Určite ho poznáte, volá sa Desert Fox, keď tak do popisku dám jeho video. Môže sa stať hocičo, môžete si zlomiť ruku, môžete sa stať hocičo, proste nikdy neviete. Už sa mi dvakrát takáto lekárnička zišla. Nie presne táto, ale ešte jednu, čo som mal predtým. Takže vrhneme sa na to. Lekárnička je celá oranžová, priemerne je veľká, možno 60, nie, to je veľa. A nemá ani pol metra. Hrúbka je asi, ako keď si takto dáte ruky. A je v tom všetko, čo by malo byť. Takže ja to nosím v tom bočnom vrecku, keď som vám ukazoval moju vestu, tak v tom jednom bočnom vrecku. Takže je tam názив, dosť spoľahlivý. Otvorí sa vlastne takto. Hneď tu v úvode máme takto balíček a tuto ešte k tomu menší. Tuto vnútri, nie je to nepremokavé, tuto to je trošku nepremokavé, ale cez toto by to určite pretieklo. Kedy si vnútri bola, že ako urobiť prvú pomoc a tak, ale to som ja dal preč, lebo zbytočne to zväčšovalo priestor. Takže v menšom máme nejaké dezinfikačné prostriedky, hneď to otvoríme. Tuto nabalenie vždy ako to svetlo mi to moc odráža. Je tu proste na balíčku tuto, takto. Proste je tam napísané dátum, respirácia, tak. Keď to vyťahneme, bolo to v takomto vakuovom. Ako prvé, čo tu vidíme, je tu 2, 4, 5, 6, 7 takýchto malých balíčkov, takýchto. A sú to vlastne dezinfekčné a antiseptické navlhčené utierky. Ako druhé tu nájdeme aspoň 5 lepiek, takých väčších, keď sa vám niečo stane. Tento balíček nie je až taký dôležitý, ale je. Potom tu máme steril kompres, mal by to byť sterilné, čo priložíte a obviažete. Toto už sa dozhodí. Potom tu máme pásku, z ktorou sa to všetko pripevní. Ideme na väčší balíček. Vo väčšom balíčku sú ďalšie 3 balíčky. V tomto jednom, ja už mám všetky otvorené, keby náhodou, aby som to nemusel hneď otvárať. V tomto sa nachádzajú, keď si zlomíte ruku, takto, keď si zlomíte ruku, sú tu 2, potom sú tu 2 veľké elastické obväzy a jeden malý. Hneď v ďalšom, to ešte nemám ani otvorené. Ja to otvorím, musíte chvíľu vydržať. To vám vystrihnem. Takže dostal som sa po dlhom čase do druhého balíčku. Tu sú už také inšie veci, sú tu 2 fólie na prikrytie. Môžu sa zísť aj inak, keby náhodou ste niekde boli, večer sa vám niečo stalo. Nožnice, čo prestrihnú oblečenie, možno si ich dám do vesty, neviem, lebo tam mám tie staré. Utierky, tie s antibakteriálnym účinkom. Čo to tu máme? Rúško, keď chcete niekomu podať z úst do úst, aby ste nemuseli. Sterilné rukavice 2 páry a tieto pripínatka, neviem, ak sa to volá. Rukavice sú to také klasické, ako používajú doktori, už som raz jednu lekárničku vybarval. Utierky sa nachádzajú, nie je to dobre vidno, lebo sa to odráža od svetla. Ani ja to dobre na tej kamere nevidím takto. Teraz vám otvorím to vystrieť. Takže po chvíľke som sa dostala aj do tohto ďalšieho ďaka nožnička, týmto.
Dobre, tak som sa do toho, dobre, dostal som sa do toho. Vy tieto stenky za straním vám asi vystrihnem, lebo nemusíte sa dívať. Takže, toto sú tie najdôležitejšie veci. Je tu obväz sterilný a ten sťahovací. Tu sú všetky, tieto sú väčšie, tieto sú menšie. Čo to tu máme? Tu je kompres, sú to tie gazy, také. Tam ich je niekoľko a to môžete priložiť na ranu. A už tam nič nebolo? Asi nie. Takže, keby ste chceli nejaké ľahké zranenie na nejaké poškrabanie, poranenie, doporučujem otvoriť ten prvý balíček len na dezinfikáciu, prilepenie alebo takéto niečo. Keby náhodou už niečo horšie, nejaká otvorená zlomenina, tak už asi doporučujem viac toto alebo tento šato. Keby ste sa vám náhodou niečo stalo, že fakt niečo, že ja neviem, spadnete, zlomíte si väzy, tak doporučujem tento balíček aj s rukavicami, s utierkami, s fóliami. A toto doporučujem tiež pri takých vážnejších situáciách, ktoré asi sa na Airsofte nestanú, ale lepšie to nosiť. Takže to by bolo asi všetko z mojej lekárničky. Ešte by som chcel dodať jednu vec, že tie autolekárničky sa viac oplatia ako klasické domáce lekárničky, lebo v tých domácich lekárničkách máte síce viac dezinfekcií a tak, ale sú to také viac, keď sa porežete a tak, toto máte viac také, keď náhodou, ja neviem, šprintujete dole kopcom v lese a niečo sa vám náhodou stane. Nikdy neviete, už som videl, že pri Airsofte sa stala aj otvorená zlomenina, alebo napríklad jednému takto gulička toto a ešte túto do oka mu to museli vyberať, tak hodí sa to, viete. Môžete spadnúť, zlomiť si nohu, môžete spadnúť nejako na hlavu, zlomiť si väz alebo nejaké takéto veci. Táto fólia sa tiež podľa mňa hodí, všetko sa tu podľa mňa hodí, je lepšie to mať, asi to teraz som ju otvoril len, i v niektoré už som si prezerala a idem si to tak zhrnúť do jedného balíčka, nech to mám tak lepšie po ruke, keby náhodou od tých menej dôležitejších, alebo je menšia pravdepodobnosť, že sa vám stane niečo menšie ako nejaké veľké zranenie. Toto video bude trošku dlhšie. V ďalších videách vám ešte ukážem nejaké bubinky z mojej výstroje a potom mám ešte pre vás také špeciálne video, ale neviem, kedy sa dočkáte, lebo ešte neviem, kedy vydám aj vôbec toto video, lebo ešte mám dosť natočených videí. Vlastne toto sú 2 dní po tej akcii, čo som vám teraz nedávno vydal. Operácia sa volá Fadet Gian, keby ste náhodou mysleli, že kopírujeme Desert Fox, ako niektorí pozeráte, tak je to dosť možné, neviem, kto to vymýšľal. A na to špeciálne video sa tešte, ešte na ňom nepracujem. Ešte chcem premysleť nejaké detaily a bude to pecka. Takže to je bolo všetko z tejto mojej lekárničky. Keď sa vám niečo nepáčilo, tak nedávajte hneď dole dislike ako niektorí hejteri za to, že som kid, ale radšej napíšte fakt, čo by som mohol zlepšiť a tak. Kameru mám zatiaľ len takú horšiu, tak tá grafika a tie svetlá a odrazy budú možno trošku horšie, ale tak časom sa to určite zlepší. Nebudem si kúpať teraz, keď mám 0 odoberateľov, nejakú kameru. Zatiaľ mám 0 odoberateľov v tom čase, keď natáčam toto video. Iba môj kamoš ma odberal, od toho nepočítam. Takže toto video už bude mať má už okolo 8 minút. No a nebudem kúpovať drahšiu kameru, preci nie, tak budem využívať tú, čo mám doma. Dobre, tak všetko teda z mojej lekárničky a majte sa. Nazdar!